Na stránke svetového šampionátu bolo opäť rušno. Dnes dopoludnia sa začal predaj lístkov aj na jednotlivé zápasy. Ani tento raz sa to ale nezaobišlo bez komplikácií. Na 12. hodinu dnes čakali stovky fanúšikov na celom svete. Kým doteraz si mohli zakúpiť len skupinové vstupenky, dnes boli v predaji aj lístky na individuálne stretnutia. Momentálne evidujeme 205 000 predaných vstupeniek z celkového počtu 392 000, ktoré plánujeme dať do predaja. Lístky sa predávajú na viacerých miestach, na internete, v stánkoch výhradného predajcu a dostať by sa k ním malo aj telefonicky. Pokúsili sme sa o to teda aj my, no neúspešne. Nepovažujem za bezpečné, aby mi klient dával napríklad číslo svojej karty, aby som prijala jeho úhradu. Tá linka fungovala jedine ako kanál na kúpu vstupeniek pre handicapovaných občanov, ktorí majú trošku iný režim. Za lístky zaplatíte od 10 do 250 eur. Podľa toho, o aký zápas ide. Na zimnom štadióne Ondreja Nepelu sa doľaďujú posledné úpravy, keďže už o 10 dní ho preverí medzinárodný turnaj Slovakia Cup. Pripravuje sa dokonca už aj ľadová plocha. Prvá skúška ľadu bude v priebehu budúceho týždňa, kedy tam jednotlivé tímy začnú prípravu na šampionát. Katarína Gazdíková, televízia Markíza.